Večný zákon lásky. 6. prikázanie. Vážení diváci, 6. prikázanie sa nachádza v 2. Mojžišovej 20. kapitole, 13. verši a znie: Nezabiješ. Pod zabitím sa rozumie agresívny čin, ktorý spôsobí smrť živej bytosti. Takýto čin môže byť taký agresívny, že smrť napadnutého môže nastať ihneď. Sú však aj trestné činy, ktoré spôsobujú pomalú smrť. Justícia nášho právneho štátu rozlišuje 5 stupňov závažnosti usmrtenia. Najťažším prípadom je vražda, teda plánované zabitie. Trochu miernejšie je klasifikované usmrtenie zabitím. K nemu môže dôjsť v afekte alebo po provokácii. Ďalšou kategóriou je usmrtenie v dôsledku ľahostajného konania. Do 4. kategórie patria usmrtenia, ktoré sú spôsobené zanedbaním poskytnutia pomoci. A v 5. kategórii sú konflikty, v ktorých stratí život útočník v dôsledku sebaobrannej reakcii napadnutého. Aj 6. Božie prikázanie sa týka všetkých uvedených kategórií usmrtenia. Svojím významom však ide ešte ďalej. Objasňujú nám to niektoré biblické príbehy. 2 podobenstvá, ktoré povedal Ježiš, nám objasňujú význam tohto prikázania zvláštnym spôsobom. Prvým je podobenstvo o márnotratnom synovi. Tento syn premárnil celý svoj majetok, dedičstvo svojho otca. Nakoniec bol zo svojho beznádejného stavu taký zúfalý, že už nevidel žiadny zmysel svojho života. Jeho poslednou nádejou bol návrat ku svojmu otcovi, ktorého svojim správaním hlboko sklamal. Ale otec bol milosrdný. Pomohol mu a prijal ho späť k sebe. Keby to nebol urobil, zavinil by jeho smrť, pretože syn vo svojej biede už nevidel žiadne iné východisko. Otcovo milosrdenstvo zachránilo zúfalého syna pred smrťou. V 6. prikázaní ide o milosrdenstvo. Ďalšie Ježišovo podobenstvo čítame v 10. kapitole Lukášovho evanjelia. Podobenstvo je o milosrdnom Samaritánovi. Hovorí sa v ňom o jednom mužovi, ktorý ťažko ranený ležal na okraji cesty potom, čo bol prepadnutý zbojníkmi. Popri ňom prešli 2 muži bez toho, aby tomuto trpiacemu pomohli. Hoci to boli duchovní, nepoznali hlboký význam 6. prikázania a zdanlivo si neboli vedomí svojej viny. Prostredníctvom tohto príbehu o milosrdnom Samaritánovi ich Ježiš obvinil, hoci zranenému nič zle neurobili. Na rozdiel od nich, okolo idúci Samaritán sa o neho láskavo postaral, aj napriek riziku, že sám bude prepadnutý. Dokonca z vlastného mešca zaplatil za ošetrovanie zraneného a takto ho zachránil pred istou smrťou. Okolo idúci duchovní však svojim správaním takmer zavinili jeho smrť. Aj v tomto prípade milosrdenstvo jedného človeka zachránilo pred smrťou iného človeka, ktorý potreboval pomoc. Kto koná podľa 6. prikázania, koná ako Ježiš a odzrkadľuje jeho charakter. Nalomenú trstinu nedolomí a tlejúci knôt nedohasí, kým nedopomôže právu k víťazstvu. Každý človek, ktorého srdce bolo znovuzrodené a obnovené Bohom, je príkladom chodiaceho milosrdenstva. Boh zasľúbil: A dám vám nové srdce a nového ducha do vášho vnútra a odstránim to kamenné srdce z vášho tela a dám vám srdce z mäsa. Každý, kto prežil takúto zmenu, bude schopný plniť 6. prikázanie v jeho hlbokom význame. Aj keď človek plný nenávisti nezabije, robí tak len zo strachu pred justíciou, teda zo strachu pred trestom. Takáto nízka motivácia je však vzdialená plneniu 6. prikázania.
Tiež každý, kto ľuďom odoprie životne dôležitú pomoc, škodí im alebo ubližuje, prestupuje toto prikázanie milosrdenstva a potrebuje zmenu zmýšľania. V Evanjeliu Matúša v 5. kapitole vo veršoch 21 až 22 Ježiš hovorí o hlbokom význame tohto prikázania. Počuli ste, že bolo povedané starým, nezabiješ. A ktokoľvek by zabil, bude vinný, aby bol vydaný moci súdu. Ale ja vám hovorím, že každý, kto sa hnevá na svojho brata bez príčiny, bude vinný, aby bol vydaný moci súdu. A ktokoľvek by povedal svojmu bratovi, ráka, prázdna hlava, ničomník, bude vinný, aby bol vydaný moci Vysokej rady. A ktokoľvek by povedal blázon, bude vinný, aby bol uvrhnutý do ohnivého pekla. Ján píše, že aj nenávisť sa považuje za zabitie. Každý, kto nenávidí svojho brata, je vrahom. A viete, že niktorý vrah nemá večného života zostávajúceho v sebe. Šieste prikázanie môže byť prestúpené aj iným spôsobom. Keby som povedal bezbožnému, istotne zomrieš, a nenapomenul by si ho, ani by si nehovoril, aby si napomenul bezbožného a odvrátil ho od jeho bezbožnej cesty zachrániť jeho život, ten bezbožný zomrie pre svoju neprávosť, ale jeho krv budem vyhľadávať z tvojej ruky. Ale ty, keď napomenieš bezbožného a neodvráti sa od svojej bezbožnosti a od svojej bezbožnej cesty, on zomrie pre svoju neprávosť, ale ty si vyslobodil svoju dušu. K tomu je však potrebné mať veľa odvahy a citlivosti. Len Duch Svätý nám môže ukázať, akým spôsobom tu máme postupovať. Existuje ešte jeden spôsob usmrtenia. Rôznym zlým zaobchádzaním s vlastným telom je možné navodiť ochorenie alebo dokonca smrť. So 6. prikázaním sú zvláštnym spôsobom prepojené aj niektoré iné prikázania. Ak niekto napríklad nerešpektuje 5. prikázanie a svojim správaním spôsobuje bolesť rodičom, pretože snáď vedie taký život, ktorý prináša zlú povesť, môže tým urobiť svojich rodičov takých nešťastných, že ochorejú, ba dokonca môže spôsobiť ich predčasnú smrť. Takýmto znevážením 5. prikázania môže svojich rodičov nepriamo usmrtiť. Podobne je to so zachovávaním 7. prikázania, ktoré chráni manželstvo. Ten, kto je neverný, sklame svojho manželského partnera tak veľmi, že toho potom môže trápiť nespavosť, nechutenstvo, dokonca samovražedné myšlienky. V prípade, že sklamaný partner od žiaľu ukončí svoj život, tento cudzoložník sa dostáva do nebezpečenstva, že bude vinný zo smrti svojho partnera. Rovnaké prípady nepriamého usmrtenia môže priniesť aj zneváženie 8. alebo 9. prikázania. Strata majetku alebo dobrej povesti môže viesť k takým beznádejným situáciám, že ľudia potom zo zúfalstva ukončia svoj život. O dôsledkoch takéhoto správania v spoločenskom styku čítame: súd bude nemilosrdný tomu, kto neučinil milosrdenstva. Milosrdenstvo sa chváli proti súdu. Boh nechce, aby ľudia prišli na súd. Ukazuje nám preto, ako môžeme byť milosrdní. Súďte súd podľa pravdy a majte milosrdenstvo a zľutovanie. To čiňte každý so svojím bratom. Kto teda vie dobre činiť a nečiní, má hriech. Tak teda, kto dôveruje Ježišovi, nie len, že vie dobre konať, ale aj tak koná. Boží duch mu k tomu dá pochopenie a silu. Pre takýchto ľudí je 6. prikázanie zasľúbením. Daj mi, môj synu, svoje srdce a nebudeš zabíjať. Blahoslavení milosrdní, lebo oni dôjdu milosrdenstva.